V vašej realite som sa dostal cez kamaráta, ktorý taktiež predával svoj byt cez MGM-ku. A tak som ju oslovil. Začiatok predaja prebiehal dosť ťažko, lebo sme sa rozhodli byť predávať v dosť zlom čase, kedy ten predaj dosť stál. Takže spravili sme nejaké fotky, dali sme inzerát na internet a čakali sme, čo sa bude diať. Priebeh toho predaja bol náročný tým, kedy sme to predávali, ale bolo cítiť, že maklér Maťo Bielik pristupuje individuálne ku svojim zákazníkom. A takisto, a to si myslím práve, že je kľúč k úspechu, takisto sa snažíme aj v našej branži pristupovať ku každému jednému zákazníkovi individuálne, lebo to si naozaj myslím, že je kľúč k úspechu v dnešnej dobe. Nebrať zákazníka ako na páse, ale ku každému jednému proste pristupovať individuálne a so zámerom, aby na konci dňa boli všetci spokojní, to je najdôležitejšie. S prezentáciou bytu v inzeráte som bol veľmi spokojný. Maklér urobil fakt krásne fotky, ten byt vyzeral snad asi aj lepšie ako v realite. Takže celkovo ten inzerát bol veľmi atraktívny. Administratívnou stránkou predaja ma maklér Maťo Bielik previedol fantasticky. Ani som nevedel, že sa niečo takéto deje, len som podpisoval papiere a ten predaj po tejto stránke prebehol veľmi, veľmi hladko. Prístup Maťa Bielika bol profesionálny. Vidno, že pristupuje ku predaju individuálne. To znamená, že analyzuje potreby každého jedného klienta, čo od toho očakáva. To si myslím, že sa naozaj aj splnilo. A takisto to bolo vidno aj v komunikácii s našim kupujúcim, že tam sme tiež tú ponuku nejakým spôsobom sa snažili prispôsobiť aj ich potrebám a v konečnom dôsledku boli obe strany veľmi spokojné. Určite by sa mal každý venovať tomu, čo robí. Ja sa týmto veciam nevenujem, nevyznám sa v tých papieroch, takže realitka bola tá správna cesta pre mňa. Pri predaji ma trošku prekvapilo, aká zložitá situácia naozaj na tom realitnom trhu v danej chvíli bola, ale tam sa naozaj tá realitka ukáže a konkrétne teda aj ten predajca, maklér, aké sú jeho schopnosti. A myslím si, že práve napriek tomu, že sme to predávali vyše pol roka, si myslím, že ten obchod bol zrealizovaný veľmi elegantne a ku spokojnosti všetkých strán. V priebehu tých pár mesiacov, ako sa byt predával, tá cena išla rapidne dole, pokiaľ som to teda chcel predať, ale v tom čase som už proste potreboval predať, lebo som zároveň kupoval ďalšiu nehnuteľnosť, takže už to nebola tá priorita, iba tej ceny, čiže predávali sme vtedy, keď bolo treba. S vašou realitnou kanceláriou budem určite veľmi rád aj naďalej spolupracovať, prípadne ju budem aj ďalej posúvať, pretože to nasadenie Maťa Bielika alebo vlastne aj celého toho ich back officeu bolo cítiť, že jednoducho či administratíva, či ten predaj, či to know-how celé tej realitnej kancelárie, naozaj som bol veľmi spokojný. Určite by som realitnú kanceláriu MGM aj odporúčil, aj som ju už odporúčil, aj budem odporúčať ďalej.